Так добре, ну. Так, ма, дочкай. Napravo je krokodil. Jej, ukáž ho. Veľký nebezpečný krokodil. A toho máš vycpatého a napchaného penicilínom, čo vytrváš. Here's one. Big? Big, yes. Nevidíš ho? Ja ho vidím. Už tam číha. To nečíha na nás. On je z gipsu. Ten predný člen je chutnejší. To vidíme, či sa pustí za nami do vody. Nikto to robí, tá voda, však tu sú také ťažké spodné prúdy. No to je jedný kus. Very dangerous. No tak ten hej, Karol. To je normálny krokodil. Normálny krokodil, svinia. Všimaj tie dve vlasy. No. Máte byť ticho. Ale nie vypchatý? Ticho máte byť. To nemá zubný kameň. Povedz to dozadu, že nech majú byť ticho. Trošku otoč. Chvala Bohu. To je naša výhra. Zahájte tie vtáčky, jak číhajú. Oni sa nebojá, že ho pozerajú. Veto, niečo je on tie zemiaky, že sme mali na obeď kúčili. Ale aj tak. Both are male. Male to touch. And kingfisher in. Rozumiem, máte samca od samičky podľa toho, že samcovi vidno veľké kli, samička má tak skryté pod chobotom, ústa. From there to here, and those to there, and then it's enough for the whole Toľko zvierat som nevidel za celý deň, za celý život, jak tuto. To je stará. To nevyskočí, ale aligátor si vyskočí do 1,5 metra. No. Toto je čo pre Boha. Poď, aby ťa mohol cvaknúť. Ja neviem, či cvaká mňa, on necvaká mňa, on tam kúká na rieku. Ešte aj mňa zober, hej. Už si. Nie som. Ešte ma zober, ja kráčam cez most. Ako ti ide cesta spátek na spátek? Krásne, pospátky. Pospátky len nešlapnúť vedľa. Dobre. No, myslím, že stačí. Stačí, dobre. Stačí.
Sme na druhej strane.